Problém vydavatelů, takových těch klasických print, online a možná nějaké tablety je, že přicházejí o peníze v printu nějakým způsobem. Auditorium se přesouvá na online, ale na onlineu se za obsah, to je to, do čeho my investujeme nejvíc peněz, prostě neplatí. To začalo úplně jinak. Přeju Pianu, aby se mu skvěle dařilo, ale uvidíme. A éra tabletů nebo nějakých jiných zařízení ještě nenastala. Takže vydavatelé, takoví ti klasičtí, trochu ztrácejí dech nebo běží závod za nějakým chrtem, kterým zatím utíká. Mám na mysli ty peníze. Ja len jednu poznámku k tomu, lebo ja to nehovorím z pozície strácania tržieb v printe, lebo naozaj v prípade, my to nazývame Sme Family a tam je odpoveď na Braňovú otázku, že my to proste účtujeme ako jedny tržby. To znamená online a Sme dnes sú interne účtované ako jedny tržby. Je to zjednotené, my máme proste zjednotené redakčné týmy, ktoré produkujú výstupy pre viacero médií. A v prípade SME online tvorí už dnes 30% tržieb celkových, ako v prípade SME Family a v prípade celého vydavateľstva 15%, čiže preto ja som aj na začiatku povedal, že my nie sme nejako nervózni, pretože tie tržby rastú a síce je to menej, než sme strátili v printe, teda z toho vrcholných rokov 2007-2008, ale nie sme nejako nepokojní. Ja len hovorím o tom, že tieto dva mediatypy pokrývajú a budú pokrývať iný typ potrieb čitateľa. Súhlasím s jednou vecou, naozaj internet je platforma, to znamená, že teraz hovoriť o tom, že tie médiá neexistujú na internete alebo televízia iba keď je šírená vzduchom, to tak nie je. Tá televízia už je na internete, už aj ten print je v elektronickej forme na internete, pri Brosane, keď si počúvate fan rádio, čiže je tam aj rozhlas, je tam všetko. Otázka je, ako sa tie peniaze, ktoré budú asi aj v rámci toho televízneho budžetu, či sa stále budú nazývať televízne, keď to je reklamný spot, ktorý sa vytočí a bude pohyblivý, či to bude stále budžet, ktorý je kvázi televízny, a či sa rozdelí alebo ho získa ten istý provider, ktorý to mal pôvodne alebo nie. Pretože výhodou toho internetu je vysoká kompetitívnosť, ďaleko viac konkurencie, ďaleko viac tlaku, je ďaleko jednoduchšie konkurovať na prostredí internetu, z čoho asi bude trochu ťažiť na konci užívateľ, a čo tvrdím, že prechodom, alebo keď bude silniť internet, tak sa zásadne zmenia modely, formy cielenia, formy predaja, vôbec spotov alebo akékoľvek komunikácie. To je to, čo sa úplne rozvráti, ako to, čo teraz považujeme, vôbec nebude fungovať, budeme ďaleko viac vedieť o tých useroch. My už teraz vieme cieliť na mužov, ženy, na pohlavie, na mesto. Vieme obmedziť počet videní na užívateľa, čo televízia zatiaľ nemôže, ale môže to využívať už v internete. Takže reálne asi tam pôjdu peniaze, ide o to, ako sa prerozdeľa v rámci tých v tom internetových mediatypoch, čiže budeme mať také subdelenie tých médií ešte v rámci internetu. To je tá vízia, čo sa týka nášho spojenia s Ringierom. Dokončili sme to v decembri, takže pracujeme na prepojeniach, ale sú tu už prvé perličky, kde vidíme veľké synergie. Príklad, poviem, máme Autovazar.sk, takže vidíme veľmi ľahko preniesť ten content z toho internetu, kde si to ľudia ľahko tie inzeráty zadávajú aj do tej printovej podoby, kde už aj nejaká inzercia dokonca vyšla, čo vytvára nový priestor pre Ringier na to, aby získal taký content, kde môže osloviť, ja neviem, poistné spoločnosti s ďalšími produktami a môže predávať ďalej reklamu. Čiže tie synergie my hľadáme a my nehovoríme, že teraz to už nevieme pomôcť aj späť tomu printu, ale hľadáme už práve tie synergie, kde sa to môže prepojiť a kde to môže koexistovať. Toho stále na niektorú určitý typ komunikácie môže naozaj byť lepšia televízia, na niektorý typ komunikácie bude jednoznačne lepší print a dokonca na niektorý typ komunikácie lokálnej voľby v nejakom meste je kombinácia billboard a internet možno tá najlepšia. Zase je to otázka, o čom sa baví. Tak my sa necítime ako prevádzkovateľia alebo ako tlačové médium. Prepáčte. V každom prípade sme zafixované v určite áno, ako noviny. My od roku 1994 sme na webe, to znamená najskôr len pragmaticky preklopená
printová verzia od 98. sme začali vlastne s updateami, čiže vzniklo samostatné online oddelenie. Napriek vlastne mnohým protestom šéfredaktorov, ktorí vlastne toto považovali za kanibalizáciu čitateľov, sme išli týmto smerom, čiže v podstate my sa vyvíjame kontinuálne, myslíme si, že tá značka je to najdôležitejšie a to najhodnotnejšie, čo máme, to znamená ten proces, ktorý vlastne tá značka vytvára v prípade toho redakčného procesu a my vidíme budúcnosť nášho vydavateľa. Ja som myslel, že budúcnosť a vízia pána Václavíka je predaj 30% akcií Ringieru za čo najväčšie peniaze, čiže my ste ma prekvapili, že vlastne ste vizionár. No, takže vlastne z nášho pohľadu v zásade tie redakčné týmy sa zmenia na producentov obsahov, ktoré budú produkovať pre rôzne mediálne výstupy. Ono v podstate v regiónoch to už tak funguje, lebo my sme teda na 24 miestach Slovenska, kde máme redakcie a tieto redakcie produkujú content a výstup pre Echo, ako schránkové noviny, ktoré sú distribuované bezplatne, pre regionálne noviny, ktoré sú predajné, plus pre online weby regionálne a plus samozrejme presne. A v tomto vidíme budúcnosť nášho vydavateľstva, to znamená, že ten tím sa premení na producentov obsahu a zároveň tie obchodné týmy, ktoré my v regiónoch máme, lebo tak ten náš regionálny tím číta 80 ľudí, sa vlastne stanú akousi agentúrou, ktorá bude zastupovať viacero médií a v princípe s veľkou pravdepodobnosťou aj médiá, ktoré budú mimo skupiny. Takže toto je nejaká vízia Petit Pressu do krátkej budúcnosti. A my sa aj teda neobávame. Je pravda, že teda tržby v printe, poslednú vetu a obeznám slovo pánu Šabatovi, ešte do tej vízie teda by som zahrnul to, že verím, že pán Šabata sa nevráti na Slovensko už, to znamená, to je považujeme za náš úspech. A ešte by som mohol povedať, že a keďže tu nie je pán Birman z Pravdy, tak nestojí toto auditorium pánu Birmanovi za to, za to, že sa nedostavil. Hoci samozrejme tam nebol pozvaný, že? Tak ale to je taká malá drobná manipulácia. Takže tak ako sme videli, proste ako médiá zvyknú manipulovať. Čiže keď sa vrátim k tomu, my sme pripravení na inzertné poklesy, a neviem, či to nebude nejaká ďalšia téma v printoch. V zásade sme veľmi optimistickí, pretože náš pokles príjmov v printoch dosť koreluje s príjmami v online, to znamená, nehovorím, že ich nahradzajú, ale nie je to úplne beznádejné. A v zásade printom, keď tak povediac by som povedal, že predstavme si printy bez inzercie, tak nestane sa im vlastne ako nič tragické, lebo print ako taký vznikol predovšetkým, alebo poslanie printu je predovšetkým vytvárať obsah a poslaním printu ako denník SME je vytvárať seriózny obsah a dbať tak povediac na zdravie tejto spoločnosti, čo je veľmi dôležité. A nič viac než menej to nebude znamenať len, že tie noviny budú drahšie, to je všetko. Proste jednoducho, že bude menej čitateľov, noviny budú drahšie, ale stále tu bude elita spoločnosti, ktorá sa bude odlišovať od všetkých tých chlapcov, ktorí sú dole v tomto hoteli s tými blondínami v tých veľkých autách, ktorí v zásade akože noviny nečítajú, alebo respektovať niektoré, alebo browsujú cez svoje mobily po internete. Teraz tak akoby zelitňujem našu produkciu. To znamená, nič viac nestane, ako že tá elita bude tie informácie mať a bude ich čítať a tí ostatní nie, lebo my presne vidíme, ako sa správajú spotrebitelia správ na internete. To znamená, vieme, prečo tam chodia, vieme, prečo ten web je populárny a vieme, aká je to bieda, proste akože tá, čo sa týka tej spotreby. To znamená, že proste vieme presne, čo tých ľudí zaujíma. Takže keď sa vrátim k tomu printu, to znamená, myslím si, že print prežije. Ja teda nás ako Petit Press vidím ako posledných prevádzkovateľov seriózneho printového média, teda ospravedlňujem sa Milanovi Mokraňovi, ktorý ma som pozval, takže alebo ako Petit Press, myslíme si, že budeme posledný prevádzkovateľ printových médií. Ja tu máme takú tabuľku, kde prognostikujú, že na Slovensku printy skončia v roku 2028, čo je ideálne, lebo ja mám 62 rokov, takže ako môžeme to zavrieť, to bude skutočne ako fantastický odchod od dôchodku. No a myslíme si, že popri tom teda sa bude rozvíjať online, ktorý bude v zásade akože kryť úplne iné potreby ako ten print. Tak to je zatiaľ všetko.
Ale já myslím, že některé printy i v České republice i na Slovensku zaniknou dřív než v roce 2028 a musím říct, že dobře jim tak. Mohou si za to jedině sami a vůbec za to nemůže krize. Jsou to ty printy nebo ty vydavatelské domy, které už v těch tučných časech na začátku století zanedbaly to hlavní, co přísluší novinám nebo těm mediálním domům stojícím na printech, a to je tvorba dobrého obsahu pro svoji cílovou skupinu. Nemusím jmenovat, některá jména tady padla, říkám, i v České republice zaniknou noviny. V Americe to začalo někdy před těmi 5 lety a ta vlna se žene a nevyhne se nám. Hospodářské noviny budou, jak v Česku, tak myslím na Slovensku, multimediální dům, který ten obsah, který my umíme udělat pro jasnou cílovou skupinu, bude poskytovat asi ještě i na papíře, ale rozhodně online, rozhodně pro iPady nebo tablety s jiným operačním systémem, případně pro něco, co ještě neznáme, nějakou novou technologii, která bude našim klientům vyhovovat. Když ještě bych ten papír tam, kde se dobře dělá, nepohřbíval, jsme včas třeba udělalo krok do regionu a ukazuje se, že to byl strategicky naprosto správný krok pro takhle velké, takhle rozkročené noviny. A asi víte, že na Slovensku hospodářské noviny nevycházejí v sobotu, ani v Česku nevycházejí v sobotu, což je sice fajn, protože pátek máme takový volnější, ale pro naše čtenáře je to úplně smrtící, protože jestli někde některý den zůstanou tištěné noviny, tak je to ten víkend, kdy lidi mají čas a nehoní se a můžou si ráno k snídani, případně, když jdou nakoupit, otevřít ty noviny. No takže hospodářské noviny v české připravují sobotní vydání. Do toho se 20 let nikdo nepustil, protože je to obchodně riskantní krok, ale nemůžeme ho neudělat, pokud chceme myslet na naše čtenáře. Ale musím zároveň přiznat, že moje první cesta, když jsem o tom začal uvažovat, byla za naším inzertním ředitelem a zeptal jsem se ho, jestli jsou v sobotu nějaké extra peníze. A teprve, když mi řekl, že ano, jsou tam klienti, které zatím nemáme a které bychom v sobotu mohli dostat, tak teprve pak jsme začali uvažovat o obsahu. Takže takhle já vidím ty klasické mediální domy. Naopak bych řekl, že reklamní biznis v České republice má na kahánku, a to poté, co nejslavnější spot na Českou republiku natočil sám prezident Václav Klaus, jak jsem šlohnul pero v čele.